Ďakujeme za vaše názory, opäť si vypočujeme odborníka, šéfa posilňovní Ladislava Tóta, ktorý dáva aj takúto šancu tým, ktorí nejakú tú nadváhu majú. Samozrejme, že najviac vplýva a najlepšie pohybová aktivita. To je dokázané dlhoročnými výskumami. Treba z posilňovní, skôr by som povedal, že tak sa zvyšuje sila, zvyšuje sa skrátka svalová hmota, ale nie je tak vhodná na chudnutie ako aerobná činnosť. A poviem prečo. Keď si to predstavíš, Roman, že napríklad keď cvičíš s veľkými váhami v posilňovni, tak treba mať aj veľký časový úsek na, dá sa povedať, oddych a tam ten výdaj energie prudko klesá, že dá sa povedať tomu bazálnemu, tomu pokojovému. Pri cvičení šinkami sa napríklad zapájajú len treba menšie svalové skupiny, ktoré nepotrebujú taký výdaj energie. Čiže ten výdaj energie nie je až taký veľký ako pri aerobných činnostiach. Samozrejme, že dá sa aj v posilňovniach cvičiť iným štýlom, trebárs. Je tam viac možností. Jedna z takých najlepších je tzv. Kruhový tréning. Ten som konec koncov skúsil s volejbalistami. Zhruba 30-60% záťažou, čo zvládneš. Cvičíš, povedzme, 15 až 30 sekúnd a urobíš ten kruh a oddych je tam, povedzme, tak 30 sekúnd. No poviem ti pravdu, že nakoľko ja som zvyknutý cvičiť s veľkým zaťažením, keď som to párkrát s týmito volejbalistami skúšal, zadok som mal celý mokrý. Čiže dá sa aj v posilňovni veľa robiť, ale preto je aerobná činnosť výhodnejšia, lebo tam trvá určitý čas a tam predsa len prichádza k väčšej spotrebe energie. My v činkárni, ako nespálime tak veľa energie, my ideme na cukor, na glukózu. Kdežto, keď pri aerobnej činnosti sa veľmi rýchlo v organizme spálí táto zásoba cukru a organizmus prepína na tuk. A napríklad je zaujímavé, že aby si spálil treba 1 gram tuku oproti gramu cukru, by si potreboval zhruba 8 krát viacej kyslíka. Takže tá aerobná činnosť, pretože trvá určitý čas, tam prichádza k podstate väčšiemu výdaju. Sú tie aerobné činnosti rôzne, napríklad je tá chôdza, beh, plávanie, korčulovanie a podobne. Je celkom, ale treba tu povedať jednu vec, že povie ti niekto napríklad, že začni behať, ale to nie je jednoduchá vec. To napríklad, lebo väčšinou ľudia obézni jednak nemajú kondíciu, čiže ja odporúčam začať, keď už tak s ľahkou chôdzou a mesiac až 2 sa pripravovať. Poďme zhruba tých 30-60 minút kľudným tempom ísť a potom už aj keď prepnem na behanie, nie že hneď chcem behať 10-15 km, poďme bežím 15 sekúnd, sa vydýcham, zase bežím, lebo tam treba veľmi pozorne počúvať organizmus, čo hlási, lebo ten srdcovo-cievny systém predsa len treba, ako sa povie, určitý čas na túto činnosť naviesť. A väčšinou sa dá povedať, že ľudia, ktorí majú nadvahu, majú samozrejme veľakrát problémy aj s pohybovým ústrojenstvom, s kĺbmi a podobne. Takže veľmi, veľmi opatrne.